roku za malé číslo. Já poznal jsem tu náhodou, nevěkla ani mu. Ten potichu zrýchlý má krok, kusky jej bávali z rům. Moje nohy už nevládnu, čo chvíľa rozí mi pán. Všade počujem ten jej smík, má v sebe ďalba sná. Moje nohy už nevládnu, čo chvíľa rozí mi pán.
počujem ten jej smích, má v sebe ďábla snáď. Stále je veselá, stále sa usmievá, má v očiach bez historii, má vám muž strach. Snáď je milo a ty, zlé na dobré obrátí, a keď príde černý deň, ty kokos, toto je fakt obrovská ryba. Ojojoj, ojojoj. Ľubomír Majerčík. 12.02. 12.02. 4.42 pre Františka Čáporu. 4.96 pre pána Borovicu. Kováč 145. A pripraví sa Vincent Bojda. 51. Je tu? Ne? Jak vidíš, sa tu profesionalizuje. To nebolo, ne? Však ty nám. Rovných 5 kilo. Takže teraz váži Martin Tkáč, štartové číslo 129. Jak 4,68 pre pána Magdálika, váži Ondrej Súkeň. A my poprosíme prítomné dámy, rybárky, keby prišli hore na pódium, aj pani Lipovská, pani Sokuchová. Darčekový plož pre najlepšiu ženu rybárku venuje primátor mesta Sereď.
pán inžinier Martin Tomčány. Na zdravie užite, prípadne prikrmte rybičky s tým, také ešte nemali. Tretie miesto získava Dušan Hercek, štartové číslo 2, za výkon 8 kg 12 dekagramov. 8 kg 12 dekagramov. To je tretie miesto a vyhrávate rybársky čln Sport, sponzorský dar v hodnote 700 eur. Venuje Novoplast, výrobné družstvo Dolná Streda, krmivá od firmy Orthodox Carp v hodnote 50 eur, ďalej 5 kg nádiacej zmesi od firmy F-Ripo SRO, plus značkové Pero Parkero Slovenskej záručnej a rozvojovej banky, akciová spoločnosť Bratislava. To bolo tretie miesto pre pána Dušana Hercega. Druhé miesto za výkon 10,88 získava Rastislav Macek, štartové číslo 99. Gratulujeme k výhre, rybársky čln, sponzorský dar v hodnote 700 eur, venuje Dipex SRO Sereď, ďalej krmivá od firmy Orthodox Carp v hodnote 50 eur, ďalej 5 kg nadiacej zmesi od firmy Efripo. Povolenka na pstruhové preteky o cenu čerenca venuje Mestská organizácia Vrbové plus značkové Pero Parkero Slovenskej záručnej a rozvojovej banky, akciová spoločnosť Bratislava. A teraz prvé miesto, dámy a páni. Automobil značky Hyundai i30 CV si z tohto pódia dnes odvezie za výkon 12 kg 2 dekagramy, štartové číslo 87, Ľubomír Majerčík. Poprosím ho hore na pódiu. Pozrite sa, takto sa usmieva výherca nového automobilu. Gratulujeme k tejto výhre, rovnako k skvelému výkonu 12 kg 2 dekagramy. Získavate prvú cenu. Motorové vozidlo Hyundai i30 CV v cene 11 495 eur. Venuje Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Sereď, ďalej 5 kg nadiacej zmesi od firmy Efripo. Krmivá od firmy Ortodoxka v hodnoty 50 eur, značkové Pero Parkero Slovenskej záručnej rozvojovej banky, akciová spoločnosť Bratislava, plus povolenku na pstruhové preteky o cenu čerenca venuje Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Vrbové, plus šumivé víno 1,5 litra od Hubertier e Sereď, ktoré by sa patrilo tuto na tom pódiu vystreliť. Takto vyzerá šťastný výherca 17. ročníka veľkých rybárskych pretekov tu na ramene váhu v Hornom Čepení. Uvidíme, koľko to vydrží. Decka, poďte na bohokal. Ale ťažký tempo. Dobre.